Už pred 2 týždňami upravila fakultná nemocnica s poliklinikou v Žiline podmienky pre vjazd a zotrvanie vozidiel vo svojom areáli. Vodiči sa tak dočkali zmeny najmä v blízkosti hlavnej budovy polikliniky a prilahlých pavilónov. V nemocnici tak vznikli 2 oddelené zóny s možnosťou bezplatného alebo plateného parkovania. V Žilinskej nemocnici máme dlhodobo problém s dopravnou situáciou, čo sa týka parkovania. Nie je to teda len v našej nemocnici, evidujeme tento problém v rámci celého Slovenska v štátnych nemocniciach. Pred rokom 2017, keď ešte nebolo bezplatné parkovanie pre pacientov, sme mali približne okolo 2000 prejazdov aut denne v areáli našej nemocnice. A počas tých rokov, kedy bol zavedený bezplatný príkaz, sme sa aktuálne dostali na hranicu 3500 vozidiel denný prejazd aut areálom, čo je úplne šialené číslo, a preto sme museli túto situáciu riešiť. Až do konca mesiaca bude fungovať nový systém v tzv. Skúšobnej prevádzke, počas ktorej môže dôjsť k nevyhnutným technickým úpravám. Nový systém umožňuje vodičom využiť pol hodinu na bezplatný prejazd, na vyloženie či naloženie pacienta. Po uplynutí tejto doby je zotrvanie v zóne A spoplatnené vo výške euro 50 za každých začatých 30 minút parkovania. Vzhľadom na to, že aj mesto Žilina prijalo zmenu parkovacej politiky a parkovanie už je omnoho iným spôsobom spoplatnené, museli sme k tomuto kroku pristúpiť aj my a spoplatniť parkovanie minimálne, čo sa týka v tej zóne najbližšie k centru mesta Žilina. Je to teda zóna A, v ktorej je parkovanie v našej nemocnici aktuálne už spoplatnené. Prvých 30 minút je bezplatných, vodiči môžu týchto 30 minút využiť na bezplatné prejazd, prípadne vyloženie, naloženie pacienta a potom si auto preparkovať do zóny B. V tejto zóne B je parkovanie na 4 hodiny bezplatné, tak ako to bolo doposiaľ. Čiže určite odporúčame pacientom, pokiaľ nechcú platiť v zóne A po 30 minútach, aby si auto preparkovali do zóny B a zotrvali teda tie 4 hodiny bezplatné v zóne B a potom prípadne prišli znovu vyložiť, naložiť pacienta a opustili náš areál. Vzhľadom na charakter zdravotníckeho zariadenia poskytuje nemocnica zvýhodnené podmienky aj pre pacientov s parkovacím preukazom ťažko zdravotne postihnutej osoby, pacientov dialýzy, urgentného príjmu či onkologických pacientov. Samozrejme, urobili sme aj výnimky tým, že sme zdravotnícke zariadenie. Chodia k nám pacienti, ktorí majú parkovací preukaz ťažko zdravotne postihnutej osoby. Títo pacienti môžu parkovať aj v zóne A, čiže v tých najbližších parkovacích miestach pri najbližších pavilónoch. Je potrebné, aby si lístok validovali, odblokovali. Táto validácia prebieha v hlavnej budove polikliniky na prízemí, kde je možné aj zaplatiť. Ďalšou výnimkou sú ešte onkologickí pacienti, ktorým je podávaná liečba viac ako 4 hodiny. Títo pacienti nemusia validovať lístky v hlavnej budove polikliniky, ale lístky si validujú priamo na onkológii, kde majú vlastný validátor. Upozorňujem len teda, že ide naozaj o pacientov, ktorým je podávaná liečba, či napríklad chemoterapia viac ako 4 hodiny. Nie ide o klasického ambulantného pacienta, ktorý teda môže byť do tých 4 hodín vybavený skôr. Ďalšou výnimkou sú aj pacienti dialýzy, pacienti národnej transfúznej služby, čiže darcovia krvi, a v zóne B majú aj zvýhodnené parkovanie pacienti urgentného príjmu. Tam nemajú len tie 4 hodiny bezplatné, ale v zóne B majú 6 bezplatných hodín.